Neskorý zber, čo vám to evokuje? Asi nejakých pestovateľov, nie? No neskorý zber, to môžu byť aj výborní umelci. Tak sa totiž volá platforma, ktorú si založili bratislavskí umelci z rôznych spriaznených médií. Dvoch z nich vítam u nás v štúdiu. Našimi hostiami sú Anna Sedláčková, vítajte. Dobrý deň. A Daniel Raček, vítajte aj vy. Dobrý deň. Tak skúsme najskôr na úvod vysvetliť ten netradičný názov platformy alebo občianskeho združenia. Prečo práve neskorý zber? Pán Raček. Neskorý zber. Dlho sme rozmýšľali nad názvom. Sme predovšetkým partia, skupinka tanečníkov, ktorí sme sa rozhodli, že by sme chceli tvoriť. A bolo také obdobie, kedy sme nevedeli požiadať na Ministerstvo kultúry grant, tak sme sa rozhodli, že založíme si združenie. A ako taký bočný efekt vznikol na nápad, že tak nech už to združenie súvisí s tým, o čo nám ide. A jedna z tých vecí je, že i napriek tomu, že náš vek rastie, stále si myslíme, že máme čo povedať na javisku divákom. A potom vznikol názov Neskorý zber. To znamená, je to úroda, ktorá sa zberá neskôr, ale možno o to kvalitnejšia. Alebo veríme, že je o to kvalitnejšia. Čo to znamená, že ste umelci vyššieho veku? Nepripadáte taký ako stále mladý, tak prečo? Prečo ako umelci vyššieho veku majú nejaký problém? No ja myslím, že duchom sme stále mladší a mladší, ale teda tie roky nám pribúdajú. A vlastne my sme spolu spolupracovali, alebo spolupracujeme už veľmi dávno, ešte keď sme naozaj boli mladí. A myslím, že stále nás to tak nejako k sebe ťahá a určité témy zrejú presne tak ako to víno. A vlastne teraz majú aj trošku takú inú tú formu, ktorou vieme a chceme komunikovať. Takže. To znamená, že vo vašom občianskom združení môžu byť len ľudia nad 40 rokov? Tak pôvodne sme tak zo srandy to vzniklo, že dobre, iba tí, čo sú po 40-ke. Ale nie je to úplne pravidlo. Máme spolupracovníkov a kolegov, ktorí sú aj mladší, ale ten tvorivý tím, ktorý je to gro tých predstavení a tých projektov, ktoré vznikajú, je pravda, že sú starší ako 40 rokov. Je to iné? Iné predstavenia majú takíto starší tanečníci? Inak tancujete? V čom je to rozdielne oproti 20-tníkom? Ja si myslím, že určite je to iné, lebo aj to naše telo sa trošku potýka s inou situáciou a viacej nás niečo bolí a vlastne riešime také tie rôzne fyzicky, možno už nie sme takí rýchli a možno aj ten náš záujem je trošku niekde inde. Takže určite aj ten pohyb je iný, aj keď na druhej strane podľa mňa je oveľa plnší práve tými rokmi, ktoré teda sa tomu venujeme. Podľa toho si musíte vyberať aj predstavenia? Sú nejaké predstavenia, ktoré sú vhodnejšie pre seniorských tanečníkov a niektoré sú vhodnejšie pre mladých? A my si tie predstavenia robíme sami. Čiže to sú vlastne autorské veci, a ktoré si bude robíme sami alebo si prizývame nejakých našich známych a kamarátov. A to je práve to, čo by sme chceli aj do budúcnosti viacej preskúmať, že čo to je tá spolupráca. A možno aj s mladými, že ako sa stretajú starí a mladí. Bolo náročné pre tie vaše aktivity získať ľudí podobne naladených ako vy vo vašom veku, umelcov, tanečníkov? Ja si myslím, že je to celkom taká rarita, keď spomenieme združenie Neskorý zber, že čo to znamená, že ľudia začínajú byť zvedaví a chcú sa rozvedieť viacej, takže tie projekty, ktoré zatiaľ máme, vznikli v tom úzkom kruhu, ktorý bol vlastne na začiatku, kedy združenie vznikalo. A ďalej sme otvorení ostatným spolupracovníkom. A väčšinou sú to ľudia z oblasti hudby, výtvarného umenia, visual art. A je to zaujímavé, ako rýchlo sa ľudia dokážu nadchnúť, že neskorý zber, to je zaujímavé, čo to znamená? A ja chcem, čo môžem pre to urobiť? Že je to príjemné počuť, že keď už mám ja pocit, keď poviem ja ako tanečník, že po 40-ke už mi tej práce ubúda, práve naopak môžem povedať, že veľa ľudí sa zaujíma o to, mohol by som s tebou pracovať? A na čom pracujete? A to je zaujímavé. Nemohol by som nejakým spôsobom aj ja spolupracovať. Takže nie je to až také komplikované nájsť ľudí, ktorí by radi spolupracovali s nami. Koľko vás teda dnes je? Ako fungujete? Stretávate sa nejak pravidelne? Pravidelne pripravujete nejaké predstavenia? Hoci ktorý z vás? Tak stretávame sa de facto nie až tak veľmi pravidelne. Vždy sa stretávame okolo nejakých tých aktivít. Čiže napríklad teraz nás čaká séria predstavení, takže teraz sa stretávame častejšie a skúšame. Snažíme sa vlastne predstavenie, ktoré sme robili pre javisko, transformovať do galerijných priestorov. To je teraz taký náš fokus. Alebo keď pripravujeme nové predstavenie, tak vtedy samozrejme tiež musíme intenzívnejšie pracovať.
Koľko vás teda dnes je? Dnes, je to ťažko odpovedať len jedným slovom. Máme rôzne predstavenia, ktorých je rôzny počet ľudí. A väčšinou tak aktuálne, teraz momentálne môžem počítať, že nás je 6. Ktorí sme takí, že sa stretávame, že si spolu tancujeme, improvizujeme, debatujeme o tých veciach, plánujeme čo nového, ako zmeníme tie veci, ktoré už sú práve v tej súvislosti s tými adaptáciami do tých galerijných priestorov. Toto je taká vaša voľnočasová aktivita, alebo je to pre vás aj zamestnanie? Je to pre nás profesia. Je to pre nás určite profesia, ale zase práve v neskorom zbere je to niečo, prečo máme vášeň. Čiže to je naozaj, tam sa môžeme realizovať veci, ktoré my chceme robiť. Nemusíme sa prispôsobovať nejakým vonkajším okolnostiam až toľko. Ja by som povedal, že v mojom prípade, asi nielen v mojom, je to obidvoje. Že je to moja profesia, pretože som tanečník na voľnej nohe, v slobodnom povolaní, živím sa tým, ale na druhej strane stretávať sa práve s neskorým zberom, len tak si improvizovať, byť v spoločnosti práve neskorého zberu, mne je moja voľnočasová aktivita. Že je to príjemné, radi sme spolu. Ako na vás reagujú ľudia, na tie vaše predstavenia? Kde všade chodívate? Alebo predpokladám, že nevystupujete len v Bratislave. Kde všade ste už boli a ako na to ľudia reagujú? Tak my sme celkom pocestovali. Na Slovensku sme hráme väčšinou Žilina, Banská Bystrica, Košice. Tam sú vlastne centra pre súčasnú kultúru a umenie, kde nás radi vítajú. A potom sme cestovali, alebo teda hrali sme hodne aj v Českej republike, v Prahe a v Ostrave. Náchod. Aj v Náchode. A v Náchode v galérii. A myslím si, že ľudia nás naozaj, že sú prekvapení a veľmi milo. Málo kedy hovoria o veku, ako keby to nebola tá hlavná téma, ale skôr ich zaujímajú tie iné témy, ktoré prinášame tými našimi predstaveniami. Aké témy teda prinášate a čo ich teda tých ľudí zaujíma? Ja si myslím, že tie témy, s ktorými teraz pracujeme, súvisia s nami, že sú veľmi osobné. Tým, že sú to autorské predstavenia, to znamená, tie témy sú to veci, ktoré trápia nás, ktoré žijeme. Iritácia, drzosť, môžem povedať, akože nie len moja, ale ženskosť, akože riešila, čo je ženské, čo vek, takisto aj ten vek tam hrá tú svoju úlohu. A to je vlastne to jedno predstavenie, ktoré je založené na našich osobných príbehoch. To je to, ktoré teraz budeme veľa hrať práve. A ako sa volá? Volá sa Zámerné čakanie. Ale potom máme v repertoári ešte aj iné predstavenia, napríklad, ktoré sa obracajú na zaujímavé osobnosti výtvarného umenia, napríklad o Ako Schlemmer Reloaded, čo myslím si, že veľmi rezonuje práve s tou výtvarnou komunitou. A potom sme vlastne robili ešte predstavenie, kde sme sa venovali kvantovej fyzike, to sme my dvaja robili spolu. A potom ste ešte robili predstavenie venované Hedy Lamarr. Hedy Lamarr. No, každopádne, teraz pripravujete ale s podobným združením, lenže združením mladých ľudí, taký veľmi ojedinelý, zatiaľ pilotný projekt v Mestskom divadle Pavla Orsaga Hviezdoslava. Ako k tomu došlo? Prečo si sa rozhodli práve s mladými ľuďmi sa spojiť? A čo to bude teraz za predstavenie? Musím povedať, že tento pilotný projekt vlastne vznikal práve v aktivite nového priestoru, to je združenie, s ktorým spolupracujeme teraz, a oni oslovili nás. Myslím, že to bol ich nápad osloviť práve generačne nejaké odlišné, zamerané združenie na jeden večer, do jedného večera. Takže vlastne v rámci toho pilotného projektu, kedy sa budú uvádzať súčasné predstavenia v Mestskom divadle Pavla Orsaga Hviezdoslava, budú dve predstavenia vedľa seba. Jedno, ktoré sa volá Dual, to je práve predstavenie nového priestoru, a naše predstavenie Zámerné čakanie. Trošku také špecifikum, ten Dual, tým, že je to združenie mladé a myslím si, že aj tá tvorba je orientovaná trošku pre mladé publikum, majú elektronickú hudbu, pracujú veľa s hudbou, ktorá nie je možno pre staršiu generáciu. Alebo to možno neviem, asi ťažko povedať, hodnotiť, že čo je pre staršiu, čo je pre mladšiu. Je to elektronika, každopádne. Není to ľúbivá melódia. A zase naopak, naše združenie, my používame takisto elektronickú hudbu, ale možno už to spojenie nás, neskorého zberu, trošku predpokladá, že tá hudba nebude až taká alternatívna, alebo taká elektrická. Každopádne,
staršia generácia počúva niečo iné ako tá mladšia. Ďakujem. Teraz si budeme mať možnosť porovnať, ako vedia urobiť predstavenie a zatancovať tá úplne najnovšia generácia. Vy, povedzme, stredná, vyzretá generácia. To bude asi tým základným cieľom tohto predstavenia netradičného, nového, pilotného. My budeme veľmi radi, pretože myslím si, že Mestské divadlo Pavla Orsaka Hviezdoslava nemá veľa skúseností s prezentáciou súčasného tanca. Takže v tomto zmysle už vôbec tá kombinácia mladších, starších, čo je super vec, že vlastne širšie publikum sa môže prísť presvedčiť, že či to má zmysel alebo nemá zmysel. Celé rodiny na vás prídu. Tešíme sa určite. Myslím si, že sú to predstavenia, ktoré sú pre širokú vekovú kategóriu, že my nie sme len pre staršiu generáciu. Myslím si, že na naše predstavenia chodia aj mladá generácia, mladí tanečníci, ktorí si nájdu niečo v tom a prídu za nami a pochvália nás, alebo potešia sa, že toto ste mi priniesli, nový zážitok. Tak držíme vám palce, aby to dobre dopadlo. Ďakujem pekne, že ste prišli do štúdia Televízie Bratislava. Dovidenia. Ďakujem veľmi pekne. Dovidenia. Priatelia, Združenie Neskorý zber a Nový priestor vystúpia v spoločnom projekte v Mestskom divadle Pavla Orsaka Hviezdoslava 16. mája.